Toto dáme na YouTube. Áno, dám to. Toto je reklama. A nič. A nič. Stále masné. Áno, áno, pozrite, jaká hrúbka masnoty, nič sa neodstránilo, nič. Žiadne, jak tam chytila a akože potiahla. Také špeciálne reči. Asi mala na tom niečom. Tak iné, že takto by som spravil, pozrite sa, Jar. Čak, ale musíš prejsť tak istu ono. Nefunguje to. A potom, keď to umie, do toho namočíš ešte pohárky. To už si minul asi vádzne. Však jasne, však iná. Pozri sa, normálne to... Ty kokse, však ešte to budeme musieť drhnúť. Do tej reklamy takú drotenú. Vidíte, ako to skutočne fúj, ako to nejde. Ináč fakt, toto som prekvapený. Ináč, ty si lavák? Nie pravák, ale vieš čo, oboj. Niekedy aj oboj. Oboj! Naše riady obývam zľavou, ale ináč ostatné správou, nie? Také akože písať neviem hlavou, ale mnoho vecí zvládam. A na snowboarde si lavák alebo pravák? Kde som nie snowboard. A tam si jak zistíš? Tak nič. Na ktorú nohu tlačíš? Ne, že keď ťa sotíš, tak s ktorou prvou vystúpiš. No? Ja som padala jeden na sebe. O toto sa? Počkaj.